Splniť si svoj podnikateľský sen je veľká radosť pre každého, nielen pre matky na materskej. Ako sa dopracovať k úspechu, rozoberiem s expertom na korporátne stratégie a digitálny marketing, Milanom Markovičom. Vítajte v štúdiu. Ďakujem. Tak ako to je s tými ženami, ktoré chcú práve počas materskej začať podnikať? Tak ja už v rámci svojej práce dlhodobo mentorujem práve rôzne startupy, rôzne nápady v rámci mnohých platforiem. A tam sa práve stretávam s mamičkami na materskej, ktoré práve chcú využiť svoj čas a možno svoj nápad na to, aby začali podnikať. Chcú začať podnikať, tak čo im poradíte? Ako majú začať podnikať? Tak ono je to veľmi komplikované začať podnikať, pokiaľ to myslíte vážne a chcete robiť kvalitne a dobre. A vždy začínam od tej osobnosti toho človeka, od toho nápadu. Ten nápad je vždy taký dobrý, ako je za tým ten tvorca. Takže vždy sa bavím o tom, ako ten svoj talent, ktorý do toho produktu, do tej služby alebo do toho, čo chcú vlastne predávať alebo vytvárať, ako to tam pretaviť. Ako teda začať? Čo je ten začiatok? Postaviť si nejaký business plán alebo... Tak tých krokov, ktoré treba spraviť, je veľmi veľa, ale začíname vždy tým definovať si vlastne ten produkt, tú službu, čo je to, čím to prináša na trh, čo je to ich poslanie, ktorým chcú nejakým ten svet zlepšiť, ako dokážu naštartovať nejakú inováciu v tom svojom produkte, prípadne ako uchopiť tú samotnú komunikáciu toho produktu, aby v tých obrovskej konkurencii, ktorá na trhu s produktami, so službami je, aby sa presadili. Takže ten začiatok je naozaj náročný v tom, že treba si úplne zadefinovať, v čom ste jedineční, či už vy ako ten tvorca, alebo ten produkt, a ako ním zaujmete tých, pre ktorých je to určené. Najčastejšie sa mi zdá, že tie ženy sa chcú venovať nejakému detskému oblečeniu alebo nejakým detským topánočkám alebo takýmto rôznym veciam, ktoré sa práve týkajú toho bábetka. Je to dobrá cesta? Tak vždy by mali začať podnikať tým, čo im je blízke, kde dokážu ako keby všetky potreby toho používateľa, pre ktoré je to určené, do toho produktu ako keby dostať. To znamená, pokiaľ poznajú tú potrebu toho dieťaťa, že má napríklad nožičky, ktoré potrebujú kvalitnejšiu obuv, tak práve to je výborné začať v tom podnikať, lebo sa tomu rozumejú. Poznajú tú potrebu toho, pre koho tie produkty vlastne idú, či už vytvárať alebo predávať. Dnes asi štandardne siahajú po sociálnych sieťach. A je aj nejaká iná cesta? Tak všetko to závisí od toho, aký si spravia strategický plán na to, ako budú vlastne ten svoj produkt ponúkať. Buď môžu začať nejakým e-shopom, dnes je to veľmi jednoduché vytvoriť si e-shop, dať tam svoje produkty, začať komunikovať. A tá komunikácia je samozrejme dneska najrýchlejšia, najjednoduchšia. Na tých sociálnych sieťach dneska strávime veľmi veľa času, aby tam s tými svojimi produktami alebo službami začali byť prítomní a dali tomu nejaký príbeh, ktorý k tým produktom nedá len jednoduché vlastnosti a parametre, ale povie, prečo by si to niekto mal kúpiť, ako vyriešiť tú potrebu toho, pre koho ten produkt určený. Vy ste marketingový stratég, takže asi by ste mali vedieť tej žene poradiť, akú tú stratégiu zvoliť vhodne na tých sociálnych sieťach tak, aby sme nejakým spôsobom nezanikli, lebo naozaj tých e-shopov dnes vzniká veľmi veľa. Tak veľmi dôležitá je tá značka. To znamená pohrať sa s tým, ako tá značka je definovaná, aký príbeh má za sebou, čo chce evokovať, akú tému si obsadí, aby prinášala do toho online priestoru, kde je obrovská konkurencia, niečo naviac a dokázala upútať tú pozornosť toho, pre koho je to určené. Takže určite treba začať s tým a toto budovať, nepredávať a neponúkať len stále produkty, ale ponúkať k tomu nejakú hodnotu. Niečo naviac, nejaké informácie, niečo vzdelávacie, prípadne niečo zábavné. Pretože práve my trávime na sociálnych sieťach čas nie preto, aby sme si pozerali produkty, ale aby sme sa tam niečo dozvedeli, zabavili sa alebo strávili nejaký príjemný čas nad zaujímavým obsahom. Aké sú tie praktické kroky, ktoré má žena spraviť, keď chce začať podnikať? Tak podnikanie je veľmi náročná vec a popri materskej o to viac náročná. Takže určite by som odporúčal vzdelávať sa v tomto smere. Je veľmi veľa možností v rámci mentoringu, v rámci rôznych akcelerátorov. Sú rôzne združenia, ako sú akčné ženy, alebo mentorov vie nájsť v rámci nejakého Growni alebo programom Google, kde vlastne môže sa dovzdelať v tom, čo potrebuje, či už je to vývoj produktu, či už je to nejaká komunikácia ohľadne toho, alebo celkovo marketing, sociálne siete, pretože do tej polohy toho podnikateľa sa tá žena na materskej dostáva úplne z inej pozície, z pozície zamestnankyne, z pozície niekoho, kto pracoval v korporáte a nemá skúsenosti práve s tými jednotlivými oblastiami,
ktoré potrebuje v rámci podnikania zvládnuť, lebo to je veľmi komplexné. Ďakujem veľmi pekne za užitočné informácie. Dovidenia. Ďakujem za pozvanie.